máte zaručene postarané. Pozrite sa spolu s nami, ako to vyzeralo na modnej prehliadke v Haliči. Zámocký hotel Galicia Nueva pri Lučenci privítal milovníkov luxusnej módy, štýlových doplnkov či gastronómie. Na Mia Dresses a Milan Fashion Show toho bolo ale oveľa viac. Sme firma Mia Dresses, ponúkame prevažne spoločenské šaty. Blíži sa plesová sezóna, čiže aj dnes na prehliadke uvidíte prevažne plesové šaty. Taktiež si zákazníčky nájdu u nás aj šaty do práce, do kancelárie. Nájdete na našej stránke takú maličkú ochutnávku aj bielých šiat pre nevesty. Máme širokú škálu farieb, strihov, veľkosti, takže každá dáma si u nás príde na svoje. Sídlime v Košiciach, tam máme teda kamennú predajňu, no ale ak sú nejaké dámy od nás vzdialené, tak ich potešíme, pretože máme aj web stránku. Keďže na zámku počas roka dominujú svadby, nemohla chýbať prehliadka svadobných šiat. Sme svadobný salón Ellen s rodinnou tradíciou. Na trhu sme už 33 rokov. Snažíme sa nevestám pomôcť pri výbere svadobných šiat, aby vynikla hlavne ich osobnosť. Neustále je moderná krajka, veľmi do mody sa dostávajú plisované sukničky, čo vidíme aj na modnej prehliadke. Takou novinkou, a to je hlavne na rok 2024, prichádzajú predĺženie korzetov. Doteraz to boli korzety, ktoré boli strihané do pása. Dnes, a vlastne teraz sa budú predĺžovať až po boky. Sme v strede Slovenska a snažíme sa naozaj, aby ľudia o nás vedeli, aby nás navštevovali a videli ten nádherný priestor, ktorý tu je. K zimnej sezóne neodmysliteľne patria kožušiny, na ktoré mnohé dámy nedajú dopustiť. Kožušinu beriem ako materiál, ktorý je veľmi variabilný. Nepovažujem, že kožušinou sa dá len kožuchy šiť, prípadne veľké goliere. Veľmi rada zapracovávam kožušinu do šiat, do iných aj produktov a krásne sú rôzne doplnky. Sme na trhu už 25 rokov, pôsobíme v Lučenci, ale postupom času sme sa rozšírili aj do Zvolena, do Nitry, hlavne do nákupných centier. Prišli sme na túto akciu a dúfame, že si tu nájdeme nové zákazničky a hlavne také, ktoré ešte naše značky nepoznajú. Venujeme sa mode v nádhernom meste Bardejov. Obliekame muži, ženy a tehuľky od aj mladšieho veku, aj staršieho veku. Od spodnej bielizne po povrchné oblečenie. Ponúkame im aj pyžamka, dámske, pánske, aj luxusnejšie, aj bavlnené domáce oblečenie. K móde patria aj šperky, klenoty či luxusné prstene. Aj tie boli súčasťou zámockej prehliadky. Máme tu 20-karátový smaragd do Zambie, ktorý bol certifikovaný v GIA. To je jedno z najprestížnejších laboratórií. Je na ňom 8,5 karátov briliantov. Zhruba práca nejakých 2,5 až 3 mesiace. Sme firma, ktorá zase sa venuje veľkého obchodu aj malou obchodu. V malou obchode predávame šperky rôznych svetových značiek, či už viac známych, menej známych. Naším krédom je, že milujeme šperky, tak ako samozrejme šperky patria k ženám, tak my veľmi radi robíme radosť. Máme jednu vlajkovú loď, na ktorú sme patrične hrdí, a to je značka Christina. Návštevníci módnej show, ale aj modelky si mohli oddychnúť v kvalitných kreslách a sedačkách, ktoré slovenská firma vyrába už viac ako 33 rokov. Nejakých 28 rokov sme len vyvážali do zahraničia pre veľké firmy európske. V poslednej dobe sme začali prezentovať sa už aj na slovenskom a českom trhu. Ja keď som začal pracovať v tejto firme, nikdy som nevedel si predstaviť, že sedačky môžu byť až tak pohodlné. Poznal som tie klasické. Až v tejto dobe viem ten rozdiel posúdiť medzi tým, čo sú iné sedačky a sedačky krošľák. Naša firma sa zaoberá znižovaním nákladov na bývanie. Robí to prostredníctvom viacerých krokov, medzi ktoré patria primárne alternatívne zdroje, v ktorých sú to najmä fotovoltické systémy, tepelné čerpadlá, ale aj iné riešenia. A našou dominantou je servis okien a dverí v rámci záručného, ale aj pozáručného servisu. Pôsobíme v rámci
rámci celého Slovenska. Máme pokrytie v rámci každého okresného mesta minimálne 2 obchodnými zástupcami, takže sa vieme dostať behom 48 hodín ku každému nášmu klientovi. Jedinečná akcia v historickom romantickom hoteli sa nezaobišla bez kvalitnej gastronómie. Zabezpečila ju cateringová firma Sponík pri Banskej Bystrici. Catering Party Service tvorí tým mladých ľudí, ktorí sa snažia posúvať hranice cateringových služieb. My radi používame aj výraz gastronómia bez hraníc, pretože to je práve to, čo sa snažíme. Snažíme sa robiť tie eventy inak, v zmysle robiť ich lepšie, originálne, inovatívne a hlavne kvalitne. Taká vec, ktorou sa odlišujem od konkurencie, je napríklad tá, že sa snažíme svojich zákazníkov na akciách prekvapiť stále niečím novým, čo nemá niekto iný. Či už ide o nejaký druh jedla, alebo napríklad výzdobu.